A Balčani, asi o mne teda viete, už to bolo povedané, že som vlastne bola solistka opery Slovenského národného divadla a vyštudovala som Vysokú školu muzických umení operný spev, ale vždy som bola tomuto žánru neverná. To znamená, že som multižánrová spevačka, ktorá spievala naozaj všetko, na čo si len spomeniete. To je opereta, muzikál, pop, jazz, gospel, gypsy, prosím všetko, tak ja sa vám budem snažiť dnes večer tu na tomto krásnom a veľmi príjemnom podujatí predviesť niekoľko žánrov. Tak uvidím váš aplaus, že či sa vám to bude páčiť. Táto prvá skladba je samozrejme kráľovná hudobných žánrov z opery a ja som si dovolila túto najkrajšiu áriu vôbec na svete tak trošku prerobiť na modernú aranž a poňať to úplne tak, aby sa to páčilo i mladým ľuďom, i prosím všetkým vekovým kategóriám. Ja v tú chvíľu počkám, lebo páni mi tu behajú veľmi po javisku. Ešte budete dlho? Môžem začať? Ďakujem. Môžeme ísť na to, Ľuba, poď. Thank you.
že jsem nasypen. Tak se na to hovoríte, může být takto opera. A kdo z vás ví, aká to byla aria, a kdo to zpívá, která úloha v opere, víte to? Je to někdo? Nepočujem. Carmen! Víte, kdo je Carmen? Dobré, tak jdeme do dalšího žánru.